vám želám. Toto video slúži, alebo v tomto videu by sme si mali ukázať teóriu k tomu nasledujúcemu, čo nás zase bude čakať. Takže na minulých hodinách alebo na minulom cvičení minulý týždeň ste sa naučili, ako vypočítať popisné štatistiky. Keď som vám hovoril, že výpočet popisných štatistik je to veľmi jednoduché. Mali by ste vedieť počítať popisné štatistiky cez means a univariate. Je to celkom jednoduché spraviť, ale komplikovanejšie možno pre niektorých nerozumieť tým výstupom. Dneska budeme pokračovať ďalej. Mali by sme si ukázať nejaké základné testy hypotéz, vrátane parametrických aj neparametrických zase. Znovu spraviť to, keď vám tam procedúry, máte nahraté súbory s procedúrami na Moodle, tiež vám tam procedúry prezentácie a ukážem vám nejaké procedúry a nejaké súbory dostanete. Nie je to taký problém spraviť, ale problém pri testovaní hypotéz býva väčšinou, že študenti nevedia, čo, kedy, ako testovať a čo vlastne tých výsledkov majú. Takže síce by sme mali sa zaoberať hlavne testovaním hypotéz v SASe, ale budeme si musieť ukázať alebo povedať aj tú takú nevyhnutnú teóriu k tomu testovaniu hypotéz. Predpokladám, že mnohí ste to už zabudli od toho druhého ročníka, prečo sa hypotézy testujú, ako sa hypotézy testujú, ako sa interpretujú výsledky. Takže čo je to podstata testovania hypotéz? V podstate štatistickú indukciu si pamätáte, že tvoria dva hlavné celky, a to je testovanie hypotéz a intervalový odhad. Intervalové odhady sme si ukazovali minule, keď sme počítali charakteristiky, tak cez tú procedúru means, pamätáte sa, že napísal som CLM ako confidence limit a SAS mi vypočítal 95% interval spolahlivosti, kde sa tá stredná hodnota s 95% pravdepodobnosťou bude nachádzať. Takže túto prezentáciu máte samozrejme na Moodle prístupnú. Toto všetko, čo tu máte napísané, že vychádzame z toho, že parametre základného súboru nie sú známe, vyslovujeme o nich určité predpoklady a zistíme, či tieto predpoklady môžu byť pravdivé, tak na to, aby ste to pochopili, musíte pochopiť základnú vec štatistickej indukcie. Teda rozlišujeme základný súbor a výberový súbor. Napríklad, všetci ľudia na Slovensku sú základný súbor a keďže nie je možné fyzicky, alebo je to príliš drahé, pýtať sa každého jedného človeka alebo zisťovať u každého jedného človeka, koľko zarába, alebo nejaký iný parameter, ktorý vás zaujíma pre váš výskum, ak si vyberiete výberový súbor, nejakú tú, dajme tomu toto červené, je výberový súbor, ktorý môže byť väčší alebo menší a môžete v podstate kdekoľvek v tom základnom súbore si vašu vzorku vybrať. Na to, ako si vyberáte tie výberové súbory a správne robiť štatistické zisťovania a výbery, tak to budete riešiť na kvantitatívnych metodách. Takže kolegyňa vám k tomu povie viacej. Zo štatistického hľadiska je dôležité, ale aby ste chápali, že ten rozdiel medzi základným súborom a výberovým súborom. Keď máte všetky pozorovania, mám údaj za všetkých ľudí na Slovensku, budem za nich počítať štatistiky, nemusím už robiť žiadne odhady, lebo mám základný súbor, mám všetky pozorovania, nemusím nič odhadovať, lebo to, čo vypočítam, to budú výsledky za ten základný súbor. Ale keď si v tom zisťovaní vyberiem nejaký výberový súbor, nevyberám si teda všetkých ľudí, všetky jednotky, ten výberový súbor, čím bude väčší, predstavte si, že by som tú červenú oblasť väčšil. Keď bude malý výberový súbor, tak tie výberové charakteristiky, čo vypočítam, môžu sa viac líšiť v závislosti od toho, kde konkrétne si vyberiem ten výberový súbor. Keď si vyberiem veľký výberový súbor, bude takmer taký veľký ako ten základný súbor, tak pochopiteľne tie charakteristiky, ktoré vypočítam z veľkého výberového súboru, čím bude väčší, tak tým bude pravdepodobnejšie, že tie moje výsledky budú veľmi blízko k tej skutočnosti, ktorá sa týka základného súboru. Takže toto je dôležité pochopiť pri štatistickej indukcii. Takže máte výberový súbor a základný súbor a v tom štatistickom zisťovaní, či už robíte dotazníkový prieskum alebo čokoľvek meriate, robíte nejaký pokus, nejaký experiment, tak väčšinou máte, tie vaše údaje sú výberovým súborom a preto v tej štatistike sa robí celá tá indukcia a máte tam to testovanie, preto robíte odhady, lebo sa snažíte odhadnúť parametre, buď sa snažíte odhadnúť parametre základného súboru, alebo o tých parametroch formulujete nejaké hypotézy. Takže dostávame sa k testovaniu hypotéz.
dôležité pamätať si, tak ako to bolo pri intervalnom odhade. V SASe to vypočítate napríklad proc minus, vyberiete si údaje a celé napíšete celé tam, kde sme písali, čo chcete vypočítať. A vyjde vám interval spoľahlivosti pre strednú hodnotu. Ten interval bude tým širší, čím máte menej pozorovaní a vyššiu variabilitu v údajoch. Keď máte viacej pozorovaní a menšiu variabilitu v údajoch, tak tým pádom čím viac sa ten výberový súbor bude blížiť k tomu základnému súboru, tak tým si budete v podstate istejší a tým ten interval bude užší, tým si budete istejší, že tie vaše výsledky sú veľmi blízko k pravde. Čím máte menší ten výberový súbor, tak tým je väčšia pravdepodobnosť, že asi tá skutočnosť môže byť niekde inde ako to, čo vám vyšlo, a to vám rozšíri ten interval spoľahlivosti. Dobre, poďme ďalej, vrátime sa do tej prezentácie. Takže podstata testovania hypotézy je vlastne, že ja na základe tých mojich výberových pozorovaní formulujem nejaké hypotézy o tých parametroch základného súboru. To znamená, formulujem hypotézy v tvare, napríklad si myslím, že stredná hodnota základného súboru sa rovná niečomu, alebo je väčšia, alebo je menšia, alebo variabilita základného súboru sa rovná niečomu. My budeme robiť v SASe hlavne testy o strednej hodnote. Tie nás väčšinou zaujímajú, chcem vedieť, či stredná hodnota súboru sa rovná niečomu, nejakej hodnote konkrétnej, alebo či dve skupiny ľudí, či sú medzi nimi významné rozdiely, alebo nie sú medzi nimi významné rozdiely, prípadne keď aplikujem nejakú metódu, tak či tá metóda je účinná alebo nie. Takže v podstate budeme pri testovaní hypotéz vždy formulovať dve hypotézy. Nulovú hypotézu, ktorá bude tvrdiť rovnosť alebo zhodu dvoch skúmaných skupín. Teda, že medzi tými skupinami nie je rozdiel, respektíve keď budeme testovať stredné hodnoty, nulová hypotéza bude tvrdiť, že dve stredné hodnoty sa rovnajú. Takže nulová hypotéza, že dve stredné hodnoty sa rovnajú. Alternatívna hypotéza tvrdí opak, takže alternatívna hypotéza bude tvrdiť, že medzi tými dvomi strednými hodnotami je štatisticky významný rozdiel. Čo to znamená z hľadiska toho logického pre vás? Že máte dva výberové súbory a vás zaujíma, či je alebo nie je rozdiel v tých základných súboroch na základe tých údajov, ktoré máte vo výberových súboroch. Takže z logického hľadiska, pokiaľ príjmate nulovú hypotézu, tak to nemusí nevyhnutne znamenať, že sa rovnajú tie stredné hodnoty, ale znamená to, že ste zo štatistického hľadiska nenašli dôkaz, alebo tie vaše dáta nepreukazujú, že by tam mal byť nejaký významný rozdiel. V takom prípade príjmate Hamela. Keď príjmete alternatívnu hypotézu, tak to vlastne znamená, že z hľadiska tých meraní, ktoré máte, tak je veľká pravdepodobnosť, alebo podľa toho, na akej hladine významnosti robíte to testovanie, je veľmi pravdepodobné, že tie vaše údaje dokazujú, že je rozdiel medzi tými dvomi súbormi. Ukážeme si to na príkladoch neskôr. Pokiaľ máte problém s tým testovaním hypotézy, alebo ak sa v tom strácate, tak si sa skúste vrátiť ku svojim poznámkam zo štatistiky alebo k prednáškam zo štatistiky, ktoré sa venovali štatistickej indukcii. Vašim cieľom je rozhodnúť o prijatí alebo zamietnutí jednej z tých hypotéz, buď nulovej hypotézy alebo alternatívnej hypotézy. Toto rozhodovanie o hypotézach budeme robiť na základe P hodnoty. Ten SAS vypočíta pochopiteľne testovaciu štatistiku, ale už vám tam nedá kritické hodnoty, ale v SASe alebo vo väčšine štatistických softverov platí, že vám ukáže P hodnotu. P hodnota je vlastne hodnota pravdepodobnosti prislúchajúca testovacej štatistike. Tak ako sme hľadali na štatistike v druhom ročníku v normálnom rozdelení alebo v ľubovoľnom rozdelení pravdepodobnosti prislúchajúce istým hodnotám alebo hodnoty prislúchajúce k pravdepodobnostiam, hladina významnosti alfa, napríklad 0,05, je v podstate hodnota pravdepodobnosti zodpovedajúca kritickým hodnotám alebo tabuľkovým hodnotám, ktoré sme používali na štatistike v druhom ročníku. Takže P hodnota alebo P-value je vlastne hodnota pravdepodobnosti zodpovedajúca testovacej štatistike a platí, že keď P hodnota je väčšia ako hladina významnosti, ako alfa, ktorú používam buď 0,05 väčšinou, niekedy 0,01, keď chcete mať naozaj silný dôkaz, že je tam rozdiel,
teda 0,01 sa používa napríklad v biologických experimentoch alebo v medicíne. 0,05 sa používa väčšinou, napríklad v ekonomike. A niekde, keď chcete keď môžete aj povoliť tú hladinu významnosti, nemusíte mať taký silný ten dôkaz, napríklad v sociológii alebo psychologickom výskume sa používa hladina významnosti niekedy 0,1. Takže keď P hodnota je vyššia ako alfa, tak príjmame nulovú hypotézu, a teda hypotézu H0 nezamietame, alebo hovoríme, že H0 príjmame a zamietame H1. V tom prípade bude platiť rovnosť, respektíve nebude rozdiel medzi súbormi, ak porovnáme dva súbory. Ak budeme hovoriť o porovnávaní strednej hodnoty s konštantou, tak tá stredná hodnota sa bude rovnať konštante. Pokiaľ P hodnota bude menšia ako alfa, teda menšia ako 0,05, to bude znamenať, že H0 zamietame a príjmame alternatívnu hypotézu. Prijatie alternatívnej hypotézy teda znamená, že existuje rozdiel medzi porovnávanými skupinami, prípadne buď tam existuje rozdiel, prípadne stredná hodnota je rozdielna a sa líši od konštanty. V podstate, keď chceme testovať hypotézy, mali by sme prejsť nasledujúcimi krokmi. Správne si nadefinovať dáta. Ukážeme si, ako by mali byť pripravené dáta pri testovaní hypotéz. Závisí to od typu testu, ktorý chcete použiť. Po druhé, mali by ste otestovať normalitu alebo overiť normalitu údajov. Prečo overiť normalitu? Aby ste zistili správne, či máte použiť parametrický alebo neparametrický test. Znovu, či parametrický alebo neparametrický, o tom viacej bolo buď na štatistike, alebo respektíve neparametrickým testom sa budete venovať viac pri kvantitatívnych metodách marketingu. Normalita údajov musí byť splnená pri parametrických testoch. Parametricky znamená, že musia byť dodržané nejaké parametre. Teda hlavne normálne rozdelenie. Častokrát sa hovorí, že pokiaľ máte dostatočne veľký súbor, dostatočne veľký znamená viac ako 50 pozorovaní, tak vtedy môžete ten predpoklad o normalite vynechať, keďže podľa centrálnej limitnej vety by sa to rozdelenie údajov vo veľkých vzorkách malo blížiť k tomu normálnemu rozdeleniu. Ale po správnosti by ste mali overiť normalitu. Pokiaľ bude normálne rozdelenie potvrdené, môžete pokračovať ďalej parametricky. Pokiaľ údaje nebudú mať normálne rozdelenie, tak ďalej pokračujete neparametricky. Vzhľadom na to, aký test chcete použiť a čo chcete otestovať, vy nájdete si správnu procedúru a potom ďalej interpretujete výsledky. Toto si zapamätajte. Vyhodnocovanie testovania podľa P hodnoty. Robilo sa to v podstate na štatistike, robilo sa to na ekonometrii v 3. ročníku. Takisto sa to bude robiť na ekonometrii v 5. ročníku a budete robiť ešte veľa testov. Je to univerzálne pravidlo podľa P hodnoty. P hodnota väčšia ako alfa, príjmam hypotézu, P hodnota menšia ako alfa, zamietam hypotézu. Teda nulovú hypotézu, myslím. Takže poďme ďalej. Testovanie normality sme si ukazovali už minule. Proc, univariate a premenné, ktoré chcete otestovať, či majú normálne rozdelenie. Ja sa vrátim do môjho času. Pardon. Kde som sa preklikol, kde som nechcel. Takže spustil som si poprvé LibName, kde som si zadefinoval zase knižnicu KME do svojho priečinka. A aby som mal s čím pracovať, aby som vám mohol ukázať niečo, buď budeme testovať teda dneska buď testy s konštantou, alebo testy s konštantou, alebo budeme robiť testy dvoch stredných hodnot, závislých alebo nezávislých súborov. Takže z databázy CARS si cez procedúru SQL vyberiem nejaké parametre, origin a invoice z databázy sa z helpovskej databázy CARS, vytvorím si svoju databázu CARS, aby som tam mal origin Europe a USA. Pôjde mi o ten parameter invoice. Toto sa stalo, lebo som si vyznačil len časť tej procedúry a nezbehla mi celá, takže preto mi vybehla chyba, ospravedlňujem sa. A ďalej budem pracovať s tou databázou, ktorú som si vytvoril. Takže keď chcem otestovať normalitu toho invoice, tak idem cez proc univariate. Databáza KME CARS je tá, čo som si vytvoril a chcem otestovať normalitu, takže musím tam dať ten parameter normal. Premena, ktorú chcem otestovať, je invoice.
Keby som chcel testovať zhodu tejto premenej s konštantou alebo zhodu jej hodnoty s konštantou, otestujem si tú premenu celú. Chýba mi tu zase niečo. Dobre, teraz to snad pôjde. Normál test. Skúsim si spustiť túto časť. Dobre, takže ospravedlňujem sa ešte raz. Samozrejme, pomýlil som sa v tom, že nenapísal som dáta rovná sa. To sa stáva často, si to poznáte, keď zabudnete, predbiehate, skôr premýšľate, ako píšete. Alebo skôr píšete, ako premýšľate. Takže keď si zbehnem túto časť procedúry, po výsledkoch dostanem výstup z univariáce. To, čo ma zaujíma, je test normality. Aj toto je normalita tej premenej invoice. Výjdu mi tu 4 testy normality. To overenie normality spočíva v testovaní hypotézy Hanua, že rozdelenie údajov je normálne proti alternatívnej hypotéze, že rozdelenie údajov nie je normálne. Takže tuto je tá P hodnota, môžete si vybrať ktorýkoľvek z tých testov, ale najčastejšie používaný je ten Shapiro-Wilkov test. Môžete, z toho vyplýva, že P hodnota je menšia ako 0,05 a tým pádom zamietam novú hypotézu. To znamená, nová hypotéza pri teste normality tvrdí normálne rozdelenie, alternatívna hypotéza tvrdí, že rozdelenie údajov nie je normálne. To znamená, tieto údaje nemajú normálne rozdelenie, mal by som použiť pre ich testovanie neparametrickú metódu, neparametrickú. Keby som chcel napríklad, náročky som si vybral tu tie Origin USA a Europe, keby som chcel otestovať, či tie auta pochádzajú, či je rozdiel medzi Európou a Amerikou, potrebujem otestovať normalitu aj v Európe, aj v Amerike. A už by som to musel najprv zosortovať podľa originu. Takže databázu km.cars by som musel zosortovať. Vytvorím si databázu km.sort, ktorá bude sortovaná a sortovať ju podľa originu. Zbehnú túto procedúru a cez proc univariate km.sort databázu otestovať na normalitu premenu invoice, ale podľa originu. Ja si vždy vyznačím tú časť kódu, ktorú chcem zbehnúť, aby mi to tam nebežalo celé aj s tým začiatkom. Takže takto by som dostal origin Európa. Pozriem sa na normálne rozdelenie. Shapiro-Wilkov test. Test normality zamietam P hodnota menšia ako 0,5, takže údaje za Európu nemajú normálne rozdelenie. Údaje za Ameriku, test normality Shapiro-Wilkov P hodnota menšia ako 0,5 tiež nemajú normálne rozdelenie, takže aj na porovnanie týchto dvoch súborov by som potreboval použiť neparametrický test. Toto je testovanie normality, keby ste chceli použiť, teda keby ste tam mali aj viac, keď budeme robiť analýzu rozptylu a budete overovať normalitu vo viacerých súboroch, samozrejme najprv to musíte sortovať podľa parametra, podľa premene, v rámci ktorej chcete tie súbory porovnávať. Takže nezabudnite na toto. To overenie normality teda vždy cez univariate vyberiete si, akú databázu chcete otestovať, akú normalitu. Keď tam dáte toto do toho ODS exclude, môžeme si to vyskúšať, snad to bude fungovať. Keď tam dám ODS exclude, suniem to do tejto časti a spustím sa len túto časť procedúry. ODS exclude znamená, že dostanete len tú tabulku s testom normality. Nebudú tam všetky tie ostatné výstupy.
A samozrejme to by ste tam museli všetko toto napísať. Takže ak to budete mať pripravené v tej procedúre a nechcete sa preklikávať dlhými výstupmi, tak to môžete tam napísať alebo si skopírovať túto procedúru a dať si tam to, čo chcete testovať. Ale samozrejme, keď si to tam dáte, dostanete celý ten dlhý výstup, ale viete si v tých výsledkoch veľmi rýchlo nájsť ten test normality. Viete si v Table of Contents vyklikať. Chcem test normality pre Európu, chcem test normality pre Ameriku. Takže takto sa k tomu viem veľmi rýchlo dostať. Takže môžeme ísť ďalej. Toto bolo testovanie normality. Ešte raz, v tej prezentácii to máte vyznačený len ten Shapiro-Wilkov test. V podstate mohli by ste použiť ktorýkoľvek z tých testov. Vždy, keď je v štatistike na niečo veľa testov, znamená to, že každý z tých testov funguje alebo nefunguje za určitých špecifických podmienok. Ten Shapiro-Wilkov test je taký najbežnejší, ten Kolmogorov-Smirnov test tiež je taký jednoduchý test hody s normálnym rozdelením. V podstate ste to počítali, myslím, na štatistike v druhom ročníku. Kolmogorov-Smirnov test aj ručne. Takže to, čo ste počítali, keď ste porovnávali tie intervaly s tým, aké by mali byť intervaly normálneho rozdelenia, to bol Kolmogorov-Smirnov. To, čo ste počítali cez kvadrát test. Dobre, najprv overíte normalitu údajov. Podľa toho, ako vám vyjde. Teda, či údaje majú normálne rozdelenie alebo nemajú normálne rozdelenie. Ak chcete porovnávať dva súbory, tak by mali mať obidva súbory normálne rozdelenie, aby ste išli ďalej parametricky. Si vyberiete parametrický alebo neparametrický test. Parametrické testy robíme väčšinou cez procedúru t-test. Neparametrické testy v podstate viete porovnať buď dva súbory, alebo test s konštantov. Ste si všimli, že máte aj v procedúre univariáty a ukazovali sme si, ako tú konštantu tam nastaviť. Takže ten test zhody strednej hodnoty s konštantou, či máte normálne rozdelenie alebo nemáte normálne rozdelenie, viete to spraviť cez univariát a máte tam parametrický a neparametrický výstup. To isté sa dá spraviť len parametricky cez procedúru test. Keď chcete ďalej porovnávať dva súbory, podľa toho, či sú závislé tie súbory, alebo či sú tie súbory nezávislé, tak keď chcete parametricky porovnať tie dva súbory, cez procedúru t-test pozrite si ten rozdiel akurát, ako sú tam, aký je rozdiel v zadaní prameny. Keď to chcete spraviť neparametricky, zase pri dvoch nezávislých súboroch máte na to procedúru n-par one way, ktorú budeme používať pri neparametrickej ANOVE na budúci týždeň. A pri porovnaní závislých súborov je to trochu komplikované, ale v podstate zase budeme používať procedúru univariáta, ale tiež zase si budeme musieť upraviť tie vstupné premeny. Takže poďme na to pomaly a postupne. Tie závislé a nezávislé súbory, možno ak si pamätáte, nezávislé súbory sú dva súbory, kde sú rôzne štatistické jednotky. Takže napríklad študenti u nás a študenti v zahraničí. Teda tí študenti sú rôzne ľudia. Závislé súbory sú väčšinou, vyznačujú sa tým, že máte meranie pred nejakou intervenciou a potom meranie po nejakom procese. Takže keď chcete vedieť napríklad účinnosť diety alebo účinnosť metódy, účinnosť liečby, tak to sú, máte merania pred liečbou, meranie po liečbe a to sú závislé súbory. A viete to v podstate rozoznať tak, že väčšinou tie závislé súbory, keď máte meranie predtým a potom, tak závislé súbory máte väčšinou vedľa seba v tých databázach. A nezávislé súbory, keďže sú to rôzne štatistické jednotky a väčšinou každú štatistickú jednotku máte v tých databázach vo zvláštnej riadku, tak tie nezávislé súbory väčšinou máte pod sebou, tie pozorovania a máte tam nejakú klasifikačnú premenu, ktorá klasifikuje, do ktorého súboru patrí tá jednotka. Dobre, ukážeme si príklad neskôr, poďme ďalej. Takže ideme napríklad otestovať zhodu strednej hodnoty s konštantou. Napríklad, keby som sa spýtal, či priemerná čistá mzda na Slovensku je rovná 665 eur. Mám nejaké údaje, mal by som si otestovať najprv normalitu.
Potom, keď mi vyjde normálne rozdelenie, môžem to spraviť cez procedúru t-test. Takže dám si tam, vyberiem si alfu, vyberiem si, čomu sa má rovnatá konštanta a vyberiem si premenu, ktorá sa má testovať. Mohol by som to spraviť aj na tej mojej databáze. Na tej mojej databáze by to vyzeralo asi takto. Teraz opomeniem to, že som si tam testoval normalitu a vyšlo mi tam, že tie údaje nemajú normálne rozdelenie. Predstavím si, že by mali normálne rozdelenie. Mám si tu moju databázu km.cars. Nastavím si alfa na 0,05. A keď sa pozriem do tých výsledkov, aké tam tie invoice boli, okolo 44 000. Teda som tam dal niečo zmysluplné. Chcem vedieť, či tá priemerná hodnota sa bude rovnať 45 000. A chcem otestovať tú premenu invoice. No, takže predstavím si, že v tom slupci invoice mi vyšlo normálne rozdelenie. Otestujem to parametricky. A skúsim tým t-testom otestovať H0, teda nulovú hypotézu, že stredná hodnota invoice sa rovná 45 000. Databáza km.cars a zvolím alfa 0,5. Behnem sa len túto procedúru. Vyšiel mi výsledok testu. Mám tu parametre premennej. Potom tu mám ďalej strednú hodnotu, 95% interval, štandardnú chybu, a teda štandardnú odchýlku a 95% interval pre štandardnú odchýlku. A potom tu mám testovaciu štatistiku a p-hodnotu. Nemám tam kritickú hodnotu, ale mám tam p-hodnotu a na základe p-hodnoty viem, že je to menšie ako 0,5, teda zamietam novú hypotézu a príjmam alternatívnu hypotézu. Tá výberová stredná hodnota vyšla 34 000, ja som chcel testovať hypotézu, či teda ten stred, či je možné, že ten priemerný invoice sa rovná 45 000, je tam veľmi veľký rozdiel, teda ten rozdiel je dostatočný na to, aby preukazoval, že ten invoice sa štatisticky významne líši od tej hodnoty 45 000. A ten SAS mi k tomu pridá aj grafy. Zaujímavejší je ten horný graf, kde máte rozdelený histogram, rozdelenie tých hodnôt, aké je. Potom máte tam vyrovnané normálne rozdelenie, to je tá modrá krivka. A pod tým histogramom máte ešte box plot rozdelenia tých hodnot. Vidíte, že sú tam nejaké extrémne hodnoty, ktoré tam odskakujú, ktoré teoreticky by sme mohli vylúčiť, a máte tú strednú hodnotu, minimum, maximum, median v strede a prvý a tretí kvartil. Tento graf, to sú kvantely normálneho rozdelenia, v podstate viete s ním overiť alebo vidieť, ako blízko sú tie hodnoty k normálnemu rozdeleniu. Keby boli blízko k tej rastúcej čiare alebo k tej priamke, tak v tom prípade by to rozdelenie bolo blízko normálnemu rozdeleniu. To sme si overili, že tieto údaje nemajú normálne rozdelenie, takže tento parametrický prístup nebol by úplne na mieste. Ale ukazujem vám ho kvôli tomu, aby ste si vyskúšali aj tú procedúru t-test. Oveľa jednoduchšie. Tu máte popísané v podstate tie výstupy, čo tam máte. Toto som vám vlastne ukázal. Oveľa jednoduchšie, bez ohľadu na rozdelenie, viete to spraviť cez procedúru univariate. Dám si univariate. Data si tam dám tiež km.cars, všimnite si, že to H0 mi to už neberie. Alfa mi to vezme, ale pre istotu tam dám tú alfu za to. A tu sa nastavuje μ0. Môžem tam dať tých 45 000 tiež. Takže vlastne testujem to isté. Výhoda je, že keď to spravíte cez univariate, máte tam trochu komplikovanejší ten výstup. Máte tam všetky tie momenty, výberové charakteristiky a tak ďalej. A tu máte výsledky tých testov. Tá procedúra t-test, ste videli, že tam napísal tie popisné štatistiky, intervalové odhady a dalo mi tam tie grafy. Takže keby som to robil parametricky, viem ten môj výsledok doložiť nejakým grafom. Keď to robím neparametricky, v podstate áno, tie údaje sú takisto rozložené, takže z tej procedúry t-test tie grafy by ste mohli použiť, ale
procedúra univariate vám dá len výsledok testovania. Test na to, že stredná hodnota sa rovná 45 000. Hej, študentov test, testovacia štatistika tá istá 8,9. S P hodnotou menšou ako 0,001, to znamená, že menšie ako 0,05, teda zamietam H0. A výsledok testu je, že stredná hodnota sa nerovná 45 000. My sme ale zistili, že tieto údaje nemali normálne rozdelenie, takže by sme to mali po správnosti robiť neparametricky. Takže tento buď znamienkový test, alebo znamienkový test z poradí sú neparametrické metódy, ako overiť, či sa stredná hodnota rovná 45 000. A tu si môžem vybrať napríklad túto poslednú. Tá hodnota je menšia ako 0,05. Teda zamietam novú hypotézu aj podľa tohto. Stredná hodnota sa nerovná 45 000, ale zistil som to neparametrickým testom. Takže pri univariate je výhodou to, že si môžete vybrať ten výsledok, ktorý potrebujete, buď parametrický z prvého riadku, alebo neparametrický, tí ďalší, čo nasledujú. Väčšinou ten posledný. Môžete si vybrať ten výsledok, ktorý potrebujete na základe testu normality. Je výhodou, že k tomu nemáte už intervalové odhady, nemáte k tomu grafy. Napríklad, keď tie údaje sú parametrické, keď majú normálne rozdelenie, je lepšie k tomu testovaniu pridať ešte intervalový odhad pre strednú hodnotu. Je dobré k tomu pridať ten histogram a ten box plot. A v podstate výsledkom tohto testovania teda je, že výberová charakteristika je, výberová stredná hodnota je rovná 34 000. Ja som sa pýtal, či je možné, či sa rovná 45 000. Hej, inými slovami, keby som to testoval nie na 45 000, ale dajme tomu na 36 000. Už by bolo bližšie tomu, čo to vyšlo v skutočnosti. Výberová charakteristika 34 000. Tu mi vyšla, otestujem, či je možné, že sa to rovná 36 000. Keď tie údaje, keby mali normálne rozdelenie, tak tu mi vyšlo P hodnota vyššia ako 0,05. To znamená, na hladine významnosti 0,05 pri normálnom rozdelení. Ten rozdiel medzi 34 a 36 000 nie je štatisticky významne preukazný na to, aby som povedal, že je tam rozdiel medzi tými hodnotami. Takže ten rozdiel mohol vzniknúť ako chyba merania alebo nejaká náhodná chyba. Ale keď si poviem, že nie je tam normálne rozdelenie, mal by som použiť neparametrický test. Neparametrický test mi povie, že je to už naozaj štatisticky významný rozdiel. Takže je tá hodnota 36 000 významne odlišná od 34, respektíve nie je možné, aby tá stredná hodnota toho základného súboru bola rovná 36 000. Ešte taký detail, keďže pri študentovom t-teste alebo pri parametrických testoch sa porovnávajú stredné hodnoty, ale pri neparametrických testoch to máte znamienkové testy, ktoré sa počítajú zo znamienok, alebo tento sa počíta z poradí a znamienok. Takže pri tých neparametrických testoch vlastne neporovnávate stredné hodnoty, ale porovnávate mediány. To je charakteristika neparametrických testov. Preto sa mediány sa porovnávajú v prípade, keď tam nemáte normálne rozdelenie. Dobre, keď chcete porovnať testy dvoch stredných hodnôt nezávislých súborov, tie nezávislé súbory máte väčšinou takto. Máte tam štatistické jednotky a máte tam za tie štatistické jednotky hodnotu ukazovateľa a parameter napríklad odvetvie, ktorý vám rozdeľuje, do ktorej z tých skupín patrí tá štatistická jednotka. Takže napríklad, keby som chcel porovnať mzdu vo verejnej správe a o vzdelávaní, mám stredné hodnoty 958 a 654, zase ma zaujíma, či ten rozdiel medzi nimi dokazuje, že je rozdiel medzi tými súbormi. No, treba brať do úvahy, že toto je výsledok výberového zisťovania. Či to dokazuje, že je rozdiel medzi tými súbormi, alebo či ten rozdiel mohol vzniknúť ako nejaká výberová chyba. Aj keby som si vybral niekoho iného do tých výberových súborov, vyšlo by to inak. Znovu, mali by ste si otestovať normalitu tých súborov, ako to som vám ukázal, keď tam máte parameter nejaký, podľa ktorého to chcete otestovať, tak najprv si to zosortovať a potom cez univariate podľa tej premenej to otestovať, to čo sme robili na začiatku. A v podstate procedúra t-test slúži na parametrické porovnanie dvoch súborov. Hej. Procedúra t-test oproti tomu, čo sme robili pred chvíľou, kde bol ten t-test, bola tam len jedna premena a bola tam jedna premena
a bola tam zadefinovaná stredná hodnota. Ja si vyberiem teraz tú databázu kme.cars a chcem otestovať premenu invoice. Chcem to otestovať, či tam bude rozdiel podľa toho originu. Spustím si tú procedúru t-test. Je tá nesortovaná databáza, takže snáď ma pustí. A toto je výsledok parametrického t-testu. Takže zase nám tam síce nevyšlo normálne rozdelenie, ale keby výsledok testu normality bol, že tie údaje majú normálne rozdelenie, tak by som pokračoval ďalej. Podotýkam normálne rozdelenie v obidvoch tých súboroch, aj v Európe, aj v USA. Tak by som mohol ďalej pokračovať parametricky. A čo mi ten sa ukáže? Popisné štatistiky za obidve skupiny, počet pozorovaní, priemer, štandardnú odchýlku, štandardnú chybu, minimum, maximum v Európe, v USA. Ďalej, rozdiel medzi strednými hodnotami a variabilitu, aká by bola odhadnutá, keby tam boli tie rozdiely rovnaké, aké by boli rozdielne. Ďalej, intervaly spoľahlivosti. Interval spoľahlivosti pre strednú hodnotu Európu, USA, interval spoľahlivosti pre štandardnú odchýlku 95%. A ďalej interval spoľahlivosti pre ten rozdiel. To znamená, 95% pravdepodobnosťou tá stredná hodnota v Európe bude od 40 000 do 48 000 a v USA od 24 000 po 27 000. To znamená, že rozdiel, teda interval spoľahlivosti pre strednú hodnotu v Európe je takýto, v USA takýto. Takže ten interval spoľahlivosti pre rozdiel, ktorý tam nastáva, je od 14 000 po 22 000. Na základe tohto môžete usúdiť, že asi bude významný rozdiel medzi týmito dvomi súbormi, lebo tá hypotéza Hanula by bola prijatá hlavne v prípade, alebo s veľkou pravdepodobnosťou v prípade, keby v tom intervale spoľahlivosti pre rozdiel medzi tými dvomi súbormi bola 0. Keďže tam 0 nie je, tak tam bude určite nejaký rozdiel. Ten výsledok toho parametrického testu máte v tabulke. Máte pool, ten prvý riadok je pre prípad, že tie súbory majú rovnaký rozdiel, druhý riadok pre prípad, že tie súbory majú rozdielný rozdiel. Ak sa pamätáte, toto sme robili aj na štatistike. Ako si vybrať, ktorý ten riadok, podľa ktorej tej hodnoty sa rozhodnúť. Máte tu otestovanú aj zhodu rozptylu F-testom. Takže najprv sa pozrieme na tú spodnú tabulku. V tej spodnej tabulke v poslednom stĺpci nájdem P hodnotu, ktorá je menšia ako 0,05. Zase testujem zhodu rozptylu, takže H0 bude tvrdiť, že rozptyly variabilita súborov je zhodná, alternatívna hypotéza bude tvrdiť, že variabilita súborov je rozdielna. Keďže P hodnota je menšia ako 0,05, záverom tohto testu je rozdielna variabilita. Príjmam alternatívnu hypotézu a záverom je, že súbory majú rozdielnu variabilitu. Takže sa pozriem do toho druhého riadku, ktorý mi hovorí, že variabilita je rozdielna. A tu mám T štatistiku 8,18 a prislúchajúcu P hodnotu, ktorá je menšia ako 0,0001. Takže zase menej ako 0,05. Zamietam H0. Príjmam alternatívnu hypotézu a medzi Európou a USA je teda rozdiel v strednej hodnote podľa tohto parametrického testu. Takže znovu podotýkam, nie je to úplne správne, pretože tieto súbory nemali normálne rozdelenie, takže by som mal použiť parametrická metóda, to si tiež ukážeme. A chcel som vám ukázať aj, ako sa používa parametrický test, aby som si nemusel meniť údaje, tak toto bolo jednoduchšie. Ďalej vám táto procedúra t-test porovná tieto dva súbory. Ukáže vám, ako sú rozdelené USA, Európa na tej istej mierke. Vidíte, že tá Európa je trochu viac napravo, to USA má menšiu variabilitu. Takže vidíte, kde je stredná hodnota Európy, stredná hodnota USA, takisto kde je minimum, maximum Európy a ich mediány. Zase platí to isté. Parametrický test porovnáva stredné hodnoty alebo rozdiely v stredných hodnotách, neparametricky porovnáva mediány súborov. Takže táto procedúra t-test vám zase ponúkne toto všetko. Keby sme to robili neparametricky, tak ten výstup je trošku oklieštenejší. Takže ideme ďalej podľa tých slajdov, ktoré tu máme. Toto všetko sme si vlastne ukázali. Toto všetko sme si ukázali. Toto je test
ďalej ukázaný test shody stredných hodnôt pre závislé súbory. Závislé súbory. Priemerná mzda v odvetví rovnaká ako priemerná mzda v iných rokoch. Keďže tu je to v tej tabulke vedľa seba, tu sú tie údaje brané ako závislé súbory. Závislé súbory musíte mať nastavené vedľa seba. Vrátim sa do tej tabulky na začiatku. Zase pri závislých súboroch použite procedúru t-test. Ale dáte tam premena 1 krát premena 2. Treba napísať paired, lebo tie pozorovania sú párové. Takže tento príklad sa týka závislých súborov. Mal by som tam vzdelanie v tomto slobci krát napísal do toho riadku paired, vzdelanie v tomto slobci krát vzdelanie v tomto slobci a ten výstup by bol asi takýto. Ja na to nemám momentálne vhodné údaje, ale zase záver testu by bol len na základe testovacej štatistiky a tej hodnoty. Toto je t-test, takže testovacia štatistika je t a bola by použitá parametrická metóda. Tým, že vo výstupe by ste mali aj rozdiel, keďže tam testujeme vlastne rozdiel medzi stĺpcom 1 a stĺpcom 2, respektíve testujeme, či priemerný rozdiel, hodnota priemerného rozdielu dosiahnutého v rámci tých jednotlivých pozorovaní sa rovná alebo nerovná 0. Toto boli, tá prezentácia je organizovaná tak, že najprv tam máte parametrické testy. My sme si ukazovali neparametrické, aspoň pri shode strednej hodnoty na hodnote s konštantov. Výhody neparametrických testov sú, že sú jednoduchšie na výpočet, aj keď majú slabšiu silu testu. Takže pokiaľ je možné použiť parametrické, mal by sa, aspoň literatúra tak uvádza, použiť vždy parametrický test, ale neparametrické testy majú výhodu, že môžu byť použité aj v prípade nejakých nominálnych alebo ordinálnych. Nominálnych asi nie je úplne všetky, ale ordinálnych, intervalových, hlavne ordinálnych údajov, ktoré sú často výstupom z dotazníkového zisťovania. Takže pri dotazníkoch budete vždy testovať alebo vždy budete používať pri ordinálnych údajoch neparametrické metódy. A takisto nemusí tam byť dodržané normálne rozdelenie. Takže buď keď máte ordinálne údaje, alebo keď údaje nemajú normálne rozdelenie a majú malý počet pozorovaní, vtedy je výhodné použiť neparametrickú metódu. Aké majú nevýhody? Nedosahujú takú silu ako parametrické metódy. A ostatné by som ani nepovažoval za nevýhody, keďže zase viete údaje upraviť veľmi rýchlo. Ukážeme si to, akurát tie tabulkové hodnoty nie sú úplne tak jednoducho získateľné ako pri parametrických. Takže, čo sa týka testu strednej hodnoty s konštantou, kolegyňa tu vyznačila tento druhý zámienkový test, takže môžeme používať ten. Rozdiel medzi nimi je, že toto je zámienka z poradí a toto sú zámienka z tých hodnot, ktoré sú reálne údaje. Takže to sme si ukazovali cez univariate, že dostanete výstup parametrické a neparametrické a vyberiete si vlastne podľa toho testu normality, ktorý je vhodnejší pre vás. Toto sme si ukazovali tiež, ako si nájdete tie správne testy. A keď chcete porovnať dva súbory, chcete porovnať neparametricky dva súbory, 2 alebo aj 3, ale 3 a viac si ukážeme na budúce. Existuje procedúra MPAR One Way. Takže použijem tú databázu kernel.cars. Alfu môžeme si nastaviť na 0,05. Napíše sa tu Wilcoxon, ale v podstate sa jedná o Kruskal-Wallisov Wilcoxonov test pre nezávislé súbory, ale v podstate, Kruskal-Wallisov je pre viac ako 2 súbory, nie Wilcoxonov, ale v podstate sa jedná o Mann-Whitneyho test. Takže ja zase premennú voice za
tie USA a Európu porovnám, znie parametrický test, hej, mohol by som si tam pridať title. Je to také trošku záľudné, že ten malnovitný test je tu skryté pod Wilcoxonom, ale v podstate pôvodne to bol Wilcoxonov test pre nezávislé súbory, ktorý neskôr rozšíril malozvitným do podoby malnovitného testu, takže väčšinou nezávislé súbory, neparametrický test pre nezávislé súbory nájdete ako väčšinou v literatúre ako malnovitného test a ten Wilcoxonov test je väčšinou pod názvom Wilcoxonov test nájdete neparametrický test pre závislé súbory, ale v podstate toto, čo vám vyhodí táto procedúra, bude výsledok malnovitného testu. Takže nech vás to nemýli. Je to trochu metúce, ale pamätajte si, je to neparametrický test pre porovnanie dvoch nezávislých súborov. Proc NPAR one way. Premena invoice. Premena invoice podľa CARS. Zase všimnite si, že už mi to nepíše popisné štatistiky, ale mám tu sumu skóre a nejaké očakávané priemerné skóre. Takže neparametrický test počíta sa z poradí, software vypočíta poradia. Software vypočíta poradia a potom z tých poradí počíta štatistiky. Tuto vo výsledku je Kruskal-Wallisov test. Kruskal-Wallisov test pre dva súbory, respektíve Wilcoxonov two-sample test. Takže keďže mám Kruskal-Wallisov pre viac ako 2, keď mám len 2 súbory, mal by som používať Wilcoxonov test. Mám tu Wilcoxonov test a mám tu t-aproximáciu. Zase podľa počtu pozorovaní, keďže tu mám viac ako 30 pozorovaní, môžem použiť normálnu aproximáciu, nie t-aproximáciu. T-aproximácia je pre malé výberové súbory do 30 pozorovaní. A mňa zaujíma táto hodnota, kde je z v absolútnej hodnote. Zaujíma ma rozdiel, nie čo je väčšie alebo menšie. A rozdiel v absolútnej hodnote, P hodnota je menšia ako 0,05, takže je tam štatisticky významný rozdiel medzi súbormi. A zase mi tu pridá ten box porovnania. Pozor, je tu porovnanie skóre, nie tá hodnota invoice, ale je to skóre, na základe ktorých bol ten test počítaný pre tieto dva súbory. Vidíte, že je to trochu iné, ako to bolo pri tom t-teste. Takže to je výsledok neparametrického testu. V tom staršom zase bola tá tabulka trochu iná, nebola v riadku, bola v stĺpci, ale v princípe toto je to isté. Hej, takže keď sa pozriete na tú tabulku a porovnáte to s tým, čo vyšlo nám tu, Z aproximácia, T aproximácia, T používam, keď menej ako 30 pozorovaní, alebo aspoň v jednom súbore menej ako 30 pozorovaní. Keď mám v obidvoch súboroch viac ako 30, používam Z a Z má pre jednostranný test a pre obojstranný test. Na to, aby ste zistili, či tam je alebo nie je rozdiel, stačí, keď použijete tú testovaciu štatistiku alebo tú p-hodnotu pre obojstranný test. Takže keď mám dva súbory, držím sa Wilcoxonovho výsledku, keby som mal viac ako 2, tak tam by som už, a to budeme robiť na budúce, tam budeme používať ten Kruskal-Wallisov. Kruskal-Wallisov je obdobou vlastne neparametrickou obdobou analýzy rozptylu. Takže výsledok testu. Čo sa týka závislých súborov, tak v rýchlosti si prejdeme ten výsledok. Závislé súbory, pri závislých súboroch si musíte zase otestovať rozdiel. Takisto ako sme robili závislé súbory, keď sme mali parametrický test, sme to robili t-testom, ten parametrický t-test si vypočíta tie rozdiely automaticky medzi dvomi oblastiami napríklad. Keď to robíte ručne, tak vy si musíte ten rozdiel vypočítať sami. Takže dá sa to spraviť jednoducho, alebo cez ten dataset dá sa robiť veľmi jednoducho, sa dajú modifikovať tie premene. A v podstate, keby ste si vytvorili si databáze KME, databázu údaje, kde si môžem dať set, samozrejme do počiarku,
Idem si tam a pozriem sa, či nemám na to vhodnejšiu databázu. A mám tu napríklad, toto nie sú úplne správne údaje, ale skúsim to spraviť. Dám si tam údaje, dám si tam set user divorce. Takže divorce obsahuje údaje o rozvodoch. Cez ten dataset môžete si upravovať ľahko tie premeny. Predstavte si, že chcel by som napríklad spraviť si premenu, zlogaritmovať nejakú premenu. Tak mám tam, chcel by som si vytvoriť premenu log divorce, ktorá by sa mala rovnať logaritmus, zátvorku, logaritmus a napíšem názov premene, ktorú chcem logaritmovať. Takto by som mohol spraviť logaritmy, diferencie, mohol by som akokoľvek výpočet tam zadať. Takže takisto predstavte si, že táto databáza, ktorú som si otvoril, tieto dva súbory CR a SR sú tento prvý stĺpec pozorovania predtým a druhý stĺpec pozorovania potom. Pred nejakou udalosťou a po nejakej udalosti. Nie je to síce to, o čom tie údaje sú naozaj, ale môžeme si to predstaviť. Takže keby som to chcel porovnať parametricky, tak by som si otvoril proxy test, data, mám si ten SAS user, kml.údaje. Som si vybral, že chcem ten párový test a chcem tam sermerieč porovnať so ser, teda predtým a potom run. Toto by bol parametrický výsledok, ktorý mi teraz nezbehlo, lebo som tam dal niečo. Data rovná sa, stále na to nabúdam. A ešte taký detail, áno. Nedal som si tam, keďže som si nezbehol tú procedúru predtým, tak mi nezbehla ani tá procedúra. Ospravedlňujem sa za nefungujúce procedúry. Takže toto by bol t-test. Keď si to predstavíte, že toto sú pozorovania predtým a toto sú pozorovania potom, napríklad pred dietou a po diete, tu má priemerný, on to počíta rozdiel, takže vypočíta to priemerný rozdiel medzi tými dvomi súbormi a 95% interval pre priemerný rozdiel. Takže rovno vypočíta to stĺpec, tá procedúra t-test počíta ten rozdiel automaticky, difference. Keď ale počítate a máte tu ten histogram a box plots rozdiel. Keď to ale chcete spraviť neparametricky, tak si ten rozdiel musíte vypočítať sami. Takže stĺpec, kde bude ten rozdiel si vypočítam sám ako cr marriage minus cr marriage. Do toho datasetu si to môžem dať. A potom cez prof univariate data rovná sa kml.údaje si tam otestujem tú premennú rozdiel, ktorú som si vypočítal. A potrebujem tam vlastne len test for location a location, či ten rozdiel sa rovná 0. Takže
Teraz, aby som tam nemal veľa toho v tom výstupe, toto si dám do komentára, aby som tam nemal aj ten výsledok toho t-testu a zbehnem si zase túto časť kódu. Výsledok procedúry univariate. Mám tu popisné štatistiky, koľko vychádza ten rozdiel v priemere, vlastne to isté, čo mi vychádzalo pri tom parametrickom teste. Teraz som si ten rozdiel vypočítal sám. A mám tu výsledok t-testu a mám tu výsledok zámienkového testu. Takže podľa tohto zámienkového testu, ja to ešte skontrolujem, aby som vás nemýlil, v tomto prípade ten signed rank test, keďže zámienkový test sporadí. Toto je výsledok zámienkového testu, takže vlastne testujem, či ten priemerný rozdiel v priemere vychádza 0. Aj to je test location, nenastavujem tam strednú hodnotu, vypočítam si sloupec, kde vypočítam rozdiely, vypočítam, či ten priemerný rozdiel vychádza 0. Toto je v podstate výsledok toho parametrického testu, keďže som vypočítal ten rozdiel ručne, tak tam by malo ísť to isté, čo vychádzalo v tom parametrickom t-teste pre závislé súbory. A tento posledný riadok je neparametrický test, ktorý na základe zámienkového testu otestuje zhodu, otestuje, či tá priemerná hodnota vychádza. Takže toľko to asi k testovaniu hypotéz. Ak by sme to zhrnuli, všetko, čo potrebujete na parametrické testy, test zhody s konštantov a test zhody stredných hodnôt závislých a nezávislých súborov, sú dve procedúry, a síce proc univariate, proc t-test a potom je tu ešte procedúra MPAR-1-way. MPAR-1-way je procedúra pre neparametrické testy pre testovanie nezávislých súborov, dvoch aj viacerých nezávislých súborov, viaceré si ukážeme na budúce. T-test pre testovanie pre parametrické testy aj zhodu s konštantou, zhodu závislých aj nezávislých súborov, a univariate, keď chcete testovať neparametrický test zhody strednej hodnoty s konštantou alebo neparametricky dva závislé súbory, najprv si musíte vypočítať rozdielový stĺpec, čo sme si ukazovali cez dataset, a potom ten rozdielový stĺpec otestovať na to, či jeho stredná hodnota je alebo nie je nulová. Takže toľko to k testovaniu hypotéz. Skúste sa s tým pohrať. Na štvrtok vám vytvorím znovu nejaké zadanie, kde si to prejdete, a najlepšie, keď si to skúste vypracovať sami a potrafiť sa s tým. Čo sa týka SASu, myslím, že to zvládnete. Skúste sa ale pozrieť do tej štatistiky, oprašiť si to testovaním. Aký to má zmysel, aká logika toho, kedy ktoré testy, aké sa používajú, ako sa tie testy hlavne interpretujú. Dobre, verím, že všetko ostatné potom vypočítať v SASe zvládnete. Dávajte pozor na tie správne interpretácie výsledkov. Zatiaľ vám ďakujem za pozornosť, keby ste mali nejaké otázky, tak ma kontaktujem.